vieš, že je to dobré. Na mojom flow nemáš nič, ani euro, ani cent. Nechcel by som byť ako a iba šo. Takúto vec sa nedá len tak naučiť, treba talent. Netrapej ma, ak ma necháš na delivery. Ja mám ďalšie 4 DMs, oddychnem si, vymážem ten chat. Ak mi potom napíšeš a som na teba nezabudol, to je asi dobre. Ja sa nad týmto maličkosťami nezastavujem. Nie, nezastavujem. Ja sa zastavujem iba u Tonyho na dome v štúdiu, kde stále vznikajú nové hity a stále použijeme iný flow a stále z iných slov a stále je to top. Za chvíľu ako by povedal Separ, dnešný SK rapu. No za chvíľu mu zoberie vlajku a začnem novú etapu v histórii slovenského rapu.